Čo robí koník? Nej. Tak robí koník, hej. A trošku oddychuje teraz koník? Spinka trošku? Nie, nespinka, len trošku oddychuje, že? Júško, drž sa na tom sedle. Čo si, ty koboj? Ja som Mark. Ty si Mark, ty si není koboj? No. Ahoj, horsey. Ahoj, Rossi. Ako sa máš? Ako sa máš? Opýtaj sa, pôjdeme ďalej? Áno. Poď, horsey, ideme ďalej, poď. Poď. Poď, nechce sa ti? Opýtaj sa. Horsey, nechce sa ti? I'm tired. Je tired? Necháme ho trošku oddychnúť? Áno. Hej? No dobre. Spinka. A toto ide, toto koník. Ide ďalší koník? Super. Tak poď ideme. Kde ideš? Ideme na koník. Ideme? No tak sa pekne chyť. Datka schová foťák a ideme, dobre? OK. Povedz bye. Bye. Ideme na koníku. Áno. Horsey, horsey. Áno. No, sám? Chce sám buchať? No. Nebuchni do čela. No, dobre. Ešte silnejšie skús trošku. Aha. No, buchni. Aby tebe do čela Tátkom ešte dotlčeme trošku. Už asi ide ťažšie. Drž chladivo. Wow. No daj. No, dátkom. Ešte máme 1, 2, 3, OK? 1, 2, 3, 4, 5. No do tých malých už nejde. No dávaj. Sám? Či s dátkom? Tatku. Dátkom? Tak? Drž kladivo dvomi ručkami, presúvame sa. A s mamkou budeme potom robiť muffins. Ktorý, vrchný alebo spodný najprv? Daj do dierky. Spodný. Spodný? Aha. To je vrchný, lebo je hore. No. Dobre. Dobre. Už si unavený? Nie? Datka, daj druhý, no, počkaj. No, skús. Áno. No, daj. To spolu. Chyť, tak. A s dátkom. Wow. Dobre? Super. All done? No, poď. Podajte si ruky. A je to. Shake hand. No, poriadne stlač ako chlap. Na papare oríšky. Pusinku. Ja idem. You did it, áno. No choď papať oriešky. Thank you for your help. Ty papáš kešu? Vieš, kto ľubí kešu? Naďka. Naďka, ukáž Naďka, aké máš oriešky. Daj na mňa. Wow. Jak pekne si zakýval. A pošli pusinku. Aj Naďka, aj Lili, aj Norbimu. Aj Lili. A povedz ahoj Norbi. Aj Nobi. Čo robíte? Tady byte. Spíte? Povedz, ja pracujem. Však? Chyť vrtačku. Držíš? No. Stisni. Stisni, ešte. Dobre. Drž sa, Bobko, drž. Aby si nepadol. Hej, to. Drž, stoj, aby si nepadol. No počkaj, to nie je dobrá šruba.
Veľmi sa tam netoč, miláčik. Dáme túto a potom Daddy dokrúti. No, Dadka dá šrubu. Chyť útačku. O, počkaj. Počkaj, ešte Dadka nemá pripravené. Dobre, super. No, Ešte nie. no, skús. Dobre, môžeš. Ešte trošku. Dobre, Wow. počkaj. Zobu. Chyť vrtačku, Dadka presunie stoličku. Držíš? Dávam šrubiky. Uvidíme, či tieto budú dosť dlhé. Okay. No, skús. Počkaj. No, skús ešte. No, počkaj. No, skús ešte. Dobre, Daddy potom dotiahne. Počkaj. No. No, môžeš. Ešte trošku. Dobre, Daddy potom dotiahne. To poletol. Prosím? Ešte tam dáme 3, dobre? 1, 2, 3. Stojíš? Tu máš, Petka. Daddy, Prosím. ja som veľmi hore. Veľmi si hore? Aha. No daj túto. No. Dobre. Vynikajúco. Daj túto tu. Dobre. Počkaj. Počkaj. Počkaj, Dadka musí nastaviť. Počkaj, Dadka nastaví. No, teraz môžeš. Tá nechytila. Dobre, to Dadka vidí. Keď Dadka dá dlhšiu šrubu, Toto počkaj. není toto dobré. Není dobrá? Stojíš, či ideš dolu? Ty, Poď dolu. Tam je už špina, no. A čo miešaš? Čo robíme? Robíme mafiny? Vy ste vrtali a my varíme. Prosím. Čo robí mamka? Strúha? Maka, Ideš strúhať? len tu. Počkaj. Te. No len to veľmi nechytá, lebo sa porežeš. No zoberú cukinu, chyť do ručky. A ideme. Ja. Tak, to sa drží a chovaj. Šikovný chlapec. Ale si si všimol, že teraz povedal prvýkrát ja? Že nemá? Nemôžeme papať. Nie. No, strúhaj. Počkaj, lebo si ostrúhaš prsty. Tak to drž na konci. Mamka ti pomôže, to ťažko ide. No, teraz má. Miláček, keď si tu dáš pršteky, si ostrúhaš pršteky. Tu sa musí držať. Tak. Koľko veľa už máme. Ešte trošku? Opýtaj sa mamky, ešte trošku, mami? Ešte veľa. Tam nie, tam nie. Nie, áno. Aj babka, keď robila oné kokošky, to hovorila, babka, tu nie, až tam. Nie, áno. Teraz? Here. Do brownového. Okay. And here. Teraz do svetlých hľadíš. The white. Okay. It's beige. And here. Ešte máme trošku. Máme, ešte nalieme veľa. And here. And here.
1, 2. You know, have a free. No. Neviem, kde je posledný medvedík, really. Jeden bielý. It's missing. We only see they get the finish. Musím to ísť. Mamka naliela do všetkých? A ktorý bol first? This, and this, and this, and this. Hej. A ktorého prvého spapáš? Wait a second. Wait a second. Počkaj. Počkaj. Ja mám spievať. Spievať? O, sprejovať. No poď hore hop, hore hop. No poď ideme sprejovať. Mami, no. Oni mi. Počkaj, počkaj. Toto urobila mamka jedno a viacej budeme sprejovať na ďalšom. A tu môžeme dať viacej, lebo to je väčšie. Wow, you got all white cheese. A ktoré spapáš prvé, keď bude upečené? Wow, we got all No hej, dáme dnu horúce, pozor. O, horúce. Dobre, teraz poďme toto nasprejovať. No, me. Dobre. Nie do očka? Ja ti ukážem, let me show you. That's it. Super! Povedz mami super! Super. We got all three keys. Nespadni. Whoa. We got all three keys. Robíme muffins. Však? Aké to budú muffins? Zucchini. Uško. Aké to budú muffins? Tu, Zucchini. Tam ich budeme piesť? tu. To je rúra. Lura. Veľmi, veľmi horúce. Nechytáme. No. Bobko, a ty si bol na koníky? Jak robili koníky? Než. Ne. A spínkal koník? No bol unavený, povedz. Nechcelo sa mu chodiť, že? Asi Markuško bol ťažký. Povedz, aké farby boli koníky tam. Brown, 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 black, black. Hej. Two more. One. A white? Nebol white? White horse? Áno. Bol aj white? Bol aj white horse. Poď taký malý. Jej. Otvoríme. Ešte počkaj, mamka to doplňa. O, pionia. Doplňam, áno. Dobre. Dobre, ty je teraz ide tu. Mamka otvorí, áno, hold on. Veľmi horúce. OK, Čo je veľmi dávame dnu. horúce? Áno. Horúce. Pozor, nechytáme nič. Čo je horúce? Nič nechytáme. Tam Tam môžeš pozrieť cez svetielko. Veľmi horúce. A neviem, kde je jeden medvedík. Stratil, schoval sa, nechceli dosiť do toho. Do rúry mu bolo teplo. Čo to učí? Horúce. A toto to asi.